Tu je Daniel Weiss a počúvaš podcast Zdravie, energia, výkon. Je 1200 kalórií dostatočný kalorický prísun pre dospelú ženu, ktorá sa snaží budovať svaly alebo teda žiť za predpokladu, že sa jej pri tomto energetickom príjme žije v pohode, nehladuje a všetko vyzerá byť v poriadku? Táto otázka zaznela v nedávnej epizóde od Kariny Inkster, No Bullshit Vegan. A teda posluchačka spomínala, že snaží sa aj budovať svaly, necíti sa byť hladná, ale nekoreluje to s tými tabuľkovými hodnotami, ktoré by sme povedali, že už len ten bazálny metabolizmus, čiže energiu, ktoré telo spotrebuje na základné životné funkcie, aj keby si pripútaný k posteli, asi v kome, stále by to bolo okolo 1500 kalórií. Takže kde je tá pravda? No a pravda je taká, že nemáme čierno-biele odpovede. Ide o to, že tabuľkové hodnoty sú také tie priemery, ale nepokrývajú práve týchto ľudí, ktorí spadajú do tých extrémov, či už na tej vysokej stránke alebo na príliš nízkej stránke. Vo všeobecnosti povedané 1200 kalórií sa mi zdá byť fakt, že málo na prvý pohľad. Keďže sa s Karin už nejaký ten piatok poznáme, tak som si s ňou aj písal o práve tejto téme. A v podstate diskutovali sme o tom, že či je to pravda, či je to nepravda, pretože vieme, že často ľudia zle odhadujú, aj keď si svedomito zapisujú tie kalórie, tak jednoducho sú tam také tie nezrovnalosti. Hej. A to potvrdzuje aj jedna nedávna štúdia, hlavne sa to teda týka žien a hlavne teda u obéznych, že tam vlastne vznikajú až niekedy do 100% odchýlky, teda možno si myslíš, že jedávaš 1200 kalórií a v skutočnosti je to 2400, hej. Takže to je jednoduché vysvetlenie a častokrát aj pravdivé. Ďalšia taká vec, ktorá mne prichádza na je, že niektorí ľudia majú dobrú kapacitu na to, aby znížili svoju spontánnu telesnú aktivitu. To znamená, že koľko sa hýbeme, alebo napríklad teraz, keď mňa počúvaš rozprávať, tak rozprávam pomalšie, možno tak uváženejšie, ale možno keby som si dal teraz večeru, tak odrazu začnem rozprávať veľmi rýchlo. No a niektorí ľudia na tieto výkyvy energii reagujú viac ako iní a hlavne vyzerá to tak, že sú ľudia, ktorí majú buď atletickú históriu alebo históriu s dietami, to znamená boli na nejakých redukčných dietách v mladosti alebo možno aj nevedome, teda mali ten energetický príjem príliš nízky, tak to telo si jednoducho na to navyklo. A to je taká moja domnienka. A u nich, keď aj klesne nejaký ten energetický príjem teraz, že chcú cieľene schudnúť, tak to telo automaticky sa dá do takého šetriaceho módu, šetriaceho režimu a veľmi rýchlo. Že pre nich je to chudnutie potom aj oveľa ťažšie. Ale vlastne táto otázka nebola ani tak o chudnutí, ale že či je to teda v poriadku. Na druhej strane ja si myslím, čo moje skúsenosti hovoria špecificky o tejto populácii ľudí, ktorí sú fyzicky aktívni, teda pomerne veľa času strávime, dajme tomu na nohách počas dňa, dajme tomu, že 10 000 krokov plus k tomu ešte aj tréningy, že odbehneš si ešte k tomu 10 km a možno ešte aj niečo v posilke a podobne, tak práve u týchto ľudí vyzerá, že tých 1200 kalórií ako v prípade tejto ženy by bolo fakt málo. A v prípade väčšiny ľudí a aj žien by aj 2000 bolo málo a stále je tam priestor ich navýšiť. A prečo? Alebo aký by to malo zmysel? No pokiaľ si v tom šetriacom režime, tak jasne, nemusíš zhadzovať hmotnosť, nemusíš zhadzovať ani tuk,
ale to neznamená, že tvoje telo funguje optimálne. Lebo pamätaj, že naše telo sa vyvinulo a jeho primárnou funkciou je v podstate prežitie a nie na to, aby fungovali sme nejakým optimálnym spôsobom a už vôbec nie optimálne pre naše ciele v oblasti telesnej kompozície alebo možno aj výkonov. Takže rôzne systémy, predstav si to, ako keby sa dá teraz mobil do šetriaceho režimu, jasné, stále funguje, nie je to iný mobil, nemení sa jeho tvar ani nič, baterka je tam stále tá istá, ale tie aplikácie všelijaké idú pomalšie. Jas na displeji je slabší, niektoré možno máš horší signál, aplikácie idú pomalšie. Takže toto sú prejavy, ako sa metabolizmus dokáže prispôsobiť, že navonok nemusíš chudnúť, nemusíš možno mať ani zhoršené výkony oproti tvojmu, dajme tomu, že štandardu, hlavne keď si na takomto tvojom relatívne nízkom príjme. Ale v momente, keď začneš tie kalórie, alebo teda energiu navyšovať, môžeš začať pociťovať, že sa ti zlepší spánok, že sa ti začne lepšie trénovať, tým pádom narastie aj výdaj energie a začneš chudnúť. To platí aj preto, že začneš sa možno spontánne viac hýbať, možno sa ti zvýši libido, zase sa možno príležitostne začneš viac hýbať vďaka tomu a tak ďalej. Trávenie. V tomto vidím veľký priestor, pretože veľa ľudí, športujúcich, ktorí majú problém s trávením, tak je to práve je to práve kvôli tomu, že neprijímajú dostatok energie a spojený s tým aj dostatok živín. Takže ide to ruka v ruke s rôznymi týmito systémami. Takže pokiaľ máš nižší ako tvoj ideálny energetický príjem, tak budeš prežívať, budeš zažívať všelijaké tieto adaptácie. Niekedy sú funkčné, to znamená, že nemá to negatívny efekt na človeka, a niekedy prejdú do nefunkčného a vtedy začnú sa prejavovať tie negatívne efekty. Čo sa týka ešte tých kalórií a kalorického príjmu, tak bola taká jedna úsmevná situácia počas hovoru s klientom, kedy sme sa bavili o tom, že momentálne nestíha, pretože má veľa práce, tak počas dňa veľa nie je. Skôr je to také, že raňajky, potom čo to na obed, a dobieha to väčšinou až na večeru všetko. A už teda ten celý jeho energetický príjem. A pozerali sme sa na to, alebo jeho otázka bola, že či to má zmysel, lebo má pocit, že sa to na neho večer nalepí. A keď sa nad tým tak pozrieš, tak nie je to zábavné, lebo večer tie kalórie sú také isté ako ráno. Hej. Ten banán bude mať rovnako kalórií ako večer, takisto zmrzlina, čokoláda alebo hoci čo iné. Samozrejme, náš metabolizmus sa trošku mení a je pravda, že to nie je úplne to isté, ale z pohľadu toho energetického naše telo nemá nejaké hodinky, že teraz je 23:59, ešte sa to počíta do tohto dňa a teraz je 00:00. OK, resetujeme, začína nový deň a začnú sa počítať oznova. Nie, toto je blbosť. Ale bolo to zábavné, keď si to tak uvedomil a zostalo na chvíľu ticho, potom prišiel smiech a vlastne to dáva zmysel. A nikdy som nad tým neuvažoval. Preto to zdieľam aj s tebou, lebo niektoré tieto veci mne možno prídu ako samozrejmosť a stále je veľa ľudí, pre ktorých to samozrejmosť nie je. Takže pokiaľ sa bojíš dať si jedlo večer, možno preto, že si počas dňa nestíhal, tak sa neboj. Čo sa týka kalórií, nie. A taktiež sa to nenalepí na teba. To je tiež taký mýtus, že po večeri, po 6, po 8, alebo ovocie po 8, alebo neviem čo, sa začne ukladať odrazu do tukov, alebo niečo. Nie, tá výmena energie, ale aj tukov, hej, že ukladanie a uvoľňovanie
je neustály proces. Nie po jedle viac a tej energie ukladáme, máme ho prebytok. Keď práve neješ, alebo keď si dotrávil a počas noci, keď spíš a dúfam neješ celú noc, tak vtedy sa energia uvoľňuje. Hej? Čiže de facto chudneš v noci. Jasné, teraz môžeš dať protiargument k tomu, že ale veď nie je dobre jesť večer pred spaním. A ja ti na to môžem dať protiargument, že dobre, ale uveďme kontext, lebo poznám veľa ľudí, ktorým práve že pomôže jesť pred spaním. A to je zase o tom kontexte. Jesť pred spaním nie je vyslovene zlé. Nie je dobre jesť neskoro večer, hlavne veľké, ťažké jedlá, ktoré môžu ti narúšať spánok. Ale pokiaľ máš práve že ten nízky energetický príjem a v takomto kontexte, že celý deň neješ a večer si hladný, tak ale bože, prišiel som neskoro večer a idem za hodinu spať, no ale radšej nič nebudem jesť, no stavím sa, že ten tvoj spánok bude stáť za dve veci a ani jedna z tých dvoch vecí nebude mať pre teba prínos, takže radšej sa najedz, neznamená to, že sa napráskaj, daj si vyvážené vhodné jedlo a bude sa ti spať parádne. Práve u ľudí, vrajím tých, ktorí veľa športujú, alebo máš tréningy večer. Veľakrát príde za mňa človek, ktorý má buď tréning o 6, dokonca o 8, o 9 večer, o 10 príde domov, kľudne si daj aj druhú večeru po tom tréningu, niečo menšie. A často u nich vidíme práve to, že sa im lepšie spí, alebo majú lepšiu kvalitu spánku práve vďaka tomu. A kľudne to môžu byť sacharidy, práve že ešte lepšie, ak sú to sacharidy. Ďalšia zaujímavá otázka bola, že keď dávame všeobecné odporúčania ohľadom výživy, je to vôbec možné, alebo by mali byť personalizované na každú osobu a zohľadňovať nejakú tú dietovú históriu alebo tú osobu. A myslím si, že väčšina dietných alebo teda výživových odporúčaní do istej miery zohľadňuje ľudí, ale samozrejme, keď sa pozrieme na ten priestor všeobecných odporúčaní, tak nedá sa zohľadniť každého. Napríklad, čo sa týka vitamínu D alebo niektorých vitamínov, tak máme hranice, keď vieme, že je to klinický deficit, že ho máš príliš málo. Ale pri niektorých veciach, ako je napríklad príjem cukru, ktorý by mal zostať, dajme tomu, že pod 10% energetického príjmu, alebo pre príjem bielkovín, tak tie sa škálujú na základe rôznych osobností, rôznych ľudí. Čiže vieme to nejakým spôsobom zovšeobecniť. Hej. Problematické je to napríklad pri odporúčaní pri bielkovinách, kedy sa to škáluje na telesnú hmotnosť, že gramy na telesnú hmotnosť. A zatiaľ, čo to môže dobre fungovať pre človeka, ktorý je relatívne štíhly alebo štíhlych ľudí, tak teraz, pokiaľ máš niekoho obézneho, čo veľa ľudí, toto vidím ako veľký problém, veľa tých kalkulátorov energetických ti jednoducho prestrelí strašne tie bielkoviny na základe hmotnosti, pretože ak máš 150 kg a dá ti tam 200-210 gramov bielkovín a pritom máš 40% tuku, tak to je absolútna blbosť, lebo to nepotrebuješ. Nemáš toľko svalovej hmoty. Takže sú isté iné odporúčania, napríklad ľahko sa dá použiť, dajme tomu, že gram na kilogram cielenej hmotnosti, alebo 1,5 by bolo lepšie, hej. Takže 1,5 gramu na kilogram cielenej hmotnosti. Čiže nie tú, ktorú máš v súčasnosti, ale tú, na ktorú sa snažíš cieliť. A to ti dá oveľa lepšie výsledky. Ja si myslím, že bielkoviny sú dosť prestrelené v tejto fitness sfére. Samozrejme,
majú svoj účel, ale pokiaľ ideš nad 150 gramov za deň, nevidím v tom nejaký extra účel, takže tiež sa nemusíme nimi až toľko stresovať. Ale tak na zakončenie tejto otázky, čo si myslím, že je podstatné, je, že všetky všeobecné odporúčania, či už sa týkajú výživových hodnôt alebo aj cvičenia, tak treba to brať ako tú základnú štartovaciu čiaru. Žiadny tréner si myslím, že nedá ti tréning nejaký na začiatku, alebo ja neviem, že podľa výšky váhy a cieľov a teraz, že trénuj to do konca života. To je nezmysel. Taktiež pri výžive, pokiaľ sa bavíme o či už jedlách, kvalite potravín, to je v podstate irelevantné. Stále je to o tom menení, že pozorujeme, analyzujeme, alebo zbierame údaje, analyzujeme a potom podľa cieľov to meníme. Takže to je stále vyvíjajúci sa proces a pokiaľ máme myšlienky, že niekto by mi mal dať nejaké presné hodnoty na základe nejakého kalkulátoru alebo za to, že je to profesionál v danej oblasti, tak to je proste nezmysel. A toto je zase z jednej konverzácie s jednou mojou klientkou a to bolo o príprave jedla, o varení. A rozprávali sme sa o tom, že ako možno si pripraviť nejaké chutné jedlá a že cieľom k udržateľnej strave, ktorá ti zaistí aj určitú postavu, je nájsť si stravu, ktorá ťa aj nasýti, teda je aj výživná, ale zároveň ti veľmi aj chutí. A ja som si tak všimol, že veľa ľudí, teda aspoň z môjho pohľadu, ktorí nemajú dostatočné schopnosti, čo sa týka varenia, prípravy jedla, tak sa spolieha na tie úplne základné chute. To znamená, že slaná, sladká, kyslá, horká. Hej. Možno ešte rozlišuješ umami. Ale aj doma. Ide o to, že pokiaľ si pripravujeme nejaké jedlá, dajme tomu zdravšie, že namiesto nejakej sladkosti, nejakého sladkého krému, pudingu si ideš dať, mrkový šalát, alebo teda nastruhanú mrkvu s jablkom a bude ti tam ako keby niečo chýbať. A prvé, po čom väčšinou siahame, je cukor, že osladiť to. Ale skús si tam dať namiesto toho možno, že citrón a zázvor a možno škoricu a zistíš, že ten cukor ti tam vôbec nebude chýbať a práve tieto chute ti zvýraznia niektoré iné chute. Takže experimentovať s jedením, alebo teda s jedlom samotným, všímať si tie chute a hľadať si nejaké rôzne kombinácie a zase je to o experimentovaní, tak zistíš, že nepotrebuješ toľko cukriť, čím môžeš teda dramaticky znížiť aj svoj kalorický príjem, zlepšiť svoje celkové zdravie, alebo zlepšíš aj tú kvalitu jedál a nájdeš nové obľúbené chute. Takže to je podľa mňa úplne najlepšie na varení, alebo keď sa človek učí pripravovať jedlo a variť si ho, že začne nachádzať tam nejaké nové chute, nové kombinácie, ktoré predtým boli pre neho úplne cudzie. A úplne fantastický bonus je to, že to môže byť zdravšie, že ti to môže viac chutiť a dať ti to zase viac slobody, čo sa týka jedenia. A to je k dnešnej epizóde všetko. Pokiaľ ťa podcast zaujal, počúvaš ho prvýkrát, budem rád za odber, prípadne za hodnotenie, alebo ak ho pošleš jednému tvojmu priateľovi, ktorý by mal z toho benefit. Pokiaľ uvažuješ nad coachingom, špecificky hľadáš podporu, chceš sa prekonať, zlepšiť svoje zdravie, energia, výkon, tak ma kontaktuj. Odkaz nájdeš v popise podcastu.